Ďakujem pekne za slovo. Tak, pán poslanec, keby ste sa k predmetu zákona vyjadrili v pohode, ale vy každé svoje vystúpenie obalíte množstvom blúdov. A toto, čo ste tu teraz predviedli, ja väčšinou na vás nereagujem, lebo to sa neoplatí, ale teraz som sa rozhodol, že zareagujem. V prvom rade prajem skoré uzdravenie poslancovi Martinovi Beluskému a verím v jeho skorý návrat. Niektorí išli aktívne pomôcť, zaujímali sa o ňoho. Pán minister, áno, bolo nás tam veľa. Pán minister, ja som si ho všimol až zmeravel, keď sa toto stalo. Nebolo mu to všetko jedno. A vy idete ministra obviňovať z toho, že bol nejaký neempatický a tak ďalej a tak ďalej. Dokonca ste povedali v svojom vystúpení, ja som si to zapísal, že nemal by problém pozerať sa na smrť ľudí, aj keby ju sám spôsobil. Pán Mazúrek, z čoho vy tých ľudí nás obviňujete? Vy si navymýšľate všelijaké blúdy a ťažíte z toho, že istý prieskum ukázal, že v rámci Európy je najviac ľudí na Slovensku práve, ktorí veria dezinformáciám a všelijakým blúdom, ktoré vy tu šírite. I tých ľudí je až 56%. Druhé je Bulharsko, 48%. Z toho vy ťažíte a ja verím, že na Slovensku bude čím ďalej tým menej ľudí, ktorí budú takýmto blúdom, dezinformáciám a štvavej kampani veriť.